na dokončenie záhrady. Boli by sme veľmi radi, keby ste nám pomohli s terasami za nami. Sú nedostupné pre nás. Potrebujú pomoc odborníkov. Doma si tu mali predtým takú užitkovú záhradku, takže nejakým takýmto smerom budeme pokračovať aj my. Napokon sme navrhli riešenie, kde by to prevýšenie pekne vyrovnávala akási skalka. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.